som na vás, na deti, veľmi myslel a som rád, že ste tu. Ďakujem veľmi pekne. A ešte by ma zaujímalo, lebo kung fu výcvik je asi ťažký výcvik. Čo si vy myslíte, čo by mali decka spraviť, aby sme ich tak trošku motivovali, aby sa naučili trošku toho kung fu? Deti, keď ste doma, či ráno, či na obed, alebo večer, tak urobte, že